Pri moste Márie Valérie, ktorý spája Štúrovo a Ostrihom, si dnes v čase obeda dali zraz motocyklisti zo Slovenska i Maďarska. Aj takto chceli ukázať, že sa ich momentálna politická nálada vôbec netýka a medzi bežnými ľuďmi žiadne napätie nie je. Tá jazda nie je politická, nie je ani nikomu tým nič neodkazujeme. Cieľom je hlavne, aby sa chlapci zoznámili. Dnes si dali okružnú jazdu po maďarskej i slovenskej strane Dunaja. To je spontánna akcia. My chceme dokázať, že medzi sebou nemáme problémy. Spoločnou témou boli hlavne ako inak motorky, ku ktorým nepotrebovali žiadnych tlmočníkov. Pomýkame motorku a vieme, že či je dobrá, či je zlá, či sa mi páči alebo nie. Bubo absolútne nehovorí po maďarsky, my nevieme po slovensky a predsa sme si výborne porozumeli. Myslím, že nejaký jeden opitý politik a nejakých 40 alebo 100 skinheadov nebude tu určovať vzťahy medzi našimi krajinami. My plánujeme aj budúci rok spoločné jazdy, oni prídu na Slovensku, pozrieme tu Terchovú, prídeme ich tam predstaviť, že teda toto sú takí istí ľudia, také isté chleby jedia, také isté mlieka pijú a rovnako sa vyčúrajú ako my. Chlapci z Maďarska dokonca už spievajú aj našu pesničku. Kukujenka, kde si bola, sedela som na buku. Z maďarského Ostrihomu pre televíziu JOJ. Drahu Dobrovičová.